V južnej časti Strážovských vrchov na severozápade okresu Prievidza leží obec Valaská Belá. Reliéf obce je pomerne členitý s nadmorskou výškou od 380 do 910 metrov nad morom. Územie obce o veľkosti 6474 hektárov je rozdelené na 6 častí. Obec vznikla na prelome 13. a 14. storočia laznícko-kopaničiarskou kolonizáciou. Súčasťou obce je 84 lazov, z ktorých v súčasnosti je asi 1/3 trvalo obývaných. Prvá písomná zmienka o obci je z roku 1324. Osídľovanie obce je spojené s valašskou kolonizáciou, čomu napovedá aj názov obce. Obyvatelia sa zaoberali prevažne poľnohospodárstvom a pastierstvom. Okrem poľnohospodárstva je dlhoročnou raritou v obci výroba a zušľachťovanie kryštáľového a sódodraselného skla brúsením, maľovaním a pieskovaním. K pamiatkam a dominantám obce patrí rímskokatolícky, pôvodne renesančný kostol zo 16. storočia. Neskôr bol prestavaný na klasicistický. K zaujímavostiam obce patrí aj ľudový kroj beliansko-čičmianskeho typu, kde dominuje biela farba. Dávnu tradíciu v obci má belianská výšivka. Do chotára obce patrí homôlka, kde je možnosť ubytovať sa v turistickej ubytovni. V zime sú na homôlke veľmi dobré podmienky na lyžovanie. V súčasnosti má obec 2400 obyvateľov a sú tu vybudované takmer všetky dôležité inštitúcie sociálnej infraštruktúry. Miestne kultúrne stredisko, ktoré riadi činnosť Kina Slovan a miestnej ľudovej knižnice, základná škola a materská škola so školskými stravovňami a zdravotné stredisko s rýchlou zdravotnou pomocou.